Čaute, ja som Jaro. Minule som vám ukázal, ako sa dá vytvoriť vlastný automatizovaný obchodný setup, pomocou ktorého môžeme zobchodovať napríklad range. Dnes by som vám ukázal, ako sa dá vytvoriť DCAčko napojené na Fear and Greed Index, ktoré bude pravidelne nakupovať a podľa toho indexu nakúpi viac alebo menej. A ukázal by som ešte, ako si vytvoriť gridbota. Ako ďalšiu ukážku by som mohol ukázať, ako spraviť DCAčko, ale také trochu neštandardné. OK, takže DCA je vlastne nejaké pravidelné nakupovanie v určitý čas. Čiže potrebujeme, aby sa nám tento buy order spúšťal pravidelne, napríklad každý týždeň. Na to by sa dalo použiť tento $. To si stačí nastaviť interval, alebo keď to chceme spúšťať, ako ja teraz, týždenne, každý pondelok o 9. To je jedno teraz. Čiže kúpime si 0,01. Aj toto, to je hotové DCA. Proste každý pondelok o 9. sa nám nakúpi. Môžeme si to doplniť. Tu treba zadať nejaké číslo kanálu a pošleme aj správu, že sa mu to podarilo. Hotovo. DCA. Ja by som to trošku doplnil o niečo, čo nie je úplne asi štandardné. To nakupovanie by som ešte napojil na Fear and Greed Index a podľa toho, aký je ten index, aké je číslo na tom indexe, tak podľa toho budeme kupovať viac alebo menej. Čiže mohol by nám to indikovať ako nejaký hlbší prepad. Čím nižší bude ten Fear and Greed Index, tak dalo by sa predpokladať, že ten prepad by mohol byť hlbší a tak chceme nakúpiť ešte viac. Môžeme aj takto skúsiť špekulovať. Takže trošku to upravím. Toto tu preruším. Takže každý pondelok o 9. aktivuj tento Fear and Greed Index. Sú tu na výber dva zdroje, mne sa viac páči ten CoinMarketCap. Čiže ak bude Fear and Greed Index menšie ako 30, tak nakúp povedzme za $300. Ak Fear and Greed Index nebude pod 30, ale ak, toto sme zabudli, tak, ale ak bude menší alebo rovný 40, tak nakúp za $200. To si môžeme dať takto, aby sme vedeli, že koľko to bolo, za koľko bolo nakúpené. Tu si pošleme správu, že za 200. No a ak v ten čas nebude Fear and Greed ani pod 40, vlastne toto teraz nepotrebujem, tak proste nakúp za 100 $. Pošleme správu.
Takže čo sa stane, keď to spustím? Keď to spustím, aktivuje sa tento scheduler. On je taký špecifický typ nodu, ktorý potrebuje spustiť iba raz. Je ostatné nody za každým, keď ich chcete spustiť, potrebujete ich znova zavolať. Stále zavolať. Koľkokrát chcete spustiť, toľkokrát potrebujete zavolať. Tento scheduler stačí aktivovať raz a on sa aktivuje za každým, keď je tento čas, ktorý je tam nastavený, splnený. Za každým zavolá ďalší nod alebo nody, ktoré sú na ňo napojené, čiže v tomto prípade tento Fear and Greed Index. Ak ho zavoláme a jeho hodnota bude 30 alebo menej, tak sa proste spraví nákup za 300, pošle Telegram. Ak to nebude v ten čas menej ako 30, tak sa presunieme sem, pozeráme sa, či je to 40, ak áno, kúpime za 200. Ak ani toto nie je splnené, tak to proste nakúpime za 100. Nech už je ten Fear and Greed Index akýkoľvek. Čiže toto by nám mohlo nejako pomôcť v lepších nákupoch. Skúsim si to odsimulovať. No a tu vidíme, že toto by mal byť každý pondelok 9:00. 6. január to bolo. 6. január 25. 6. január vidíme, že to je pondelok. OK, čiže všade nám to robilo nákupy. A tu je nejaký graf za tento rok by to bolo koľko? Nejakých 11%? 12%? 12%. Tento graf sa počíta ako snapshot hodnoty portfólia, čiže ak mám na začiatku jeden bitcoin a vôbec nič nebudem obchodovať, tak tento graf sa bude meniť podľa toho a bude proste kopírovať cenu bitcoinu. Čiže tieto body, tak to je stav portfólia v daných okamžikoch, kedy boli robené tieto nákupy. Tu si idem pozrieť orders a tu vidíme, že je nákup za 100, 100, potom to nakúpilo za 200, 300, čiže ten index bol asi nízko. 300, znova 300 a potom to stúpalo 200, 100. Čiže tak nejak by to mohlo fungovať. No, podľa mňa ako celkom easy takúto schému naklikať. Čo všetko sa tu dá spraviť, to je vlastne na fantázii. A ako kľudne by z toho mohol byť nejaký budík, kedy si každý deň o 9. proste pošlem správu na Telegram. Ešte čo by som chcel ukázať je na tejto simulácii celkom dôležitá vec a to sú simulation logs a to sú logy, ktoré sa vykonávali postupne v tom grafe. Čiže tu si viem pozrieť, čo sa dialo a niekedy aj tak odhaliť chybu v návrhu. Ja vidím, že spustil sa scheduler, spravil sa buy, Telegram sa poslal, znova scheduler, buy, Telegram. A nevidno tu nód Fear and Greed, pretože sa to spúšťalo vždycky za tú stovku. Vždycky sa aktivovala táto vetva. Skúsim nájsť ďalej v logoch, kde sa to aktivovalo aj. Toto vidím. Takže aktivoval sa scheduler. Na Fear and Greed Index bola splnená podmienka, že je menej alebo rovno ako 40, vidíme, že bol 37 a teda sa vykonal buy za 200, nie za 100 ako predtým, ale za 200.
kto by náhodou nevedel, tak Gridbot je zhruba taká jednoduchá vec, že ak ide trh hore, tak predávame vždycky o nejaké percento. Napríklad ak chcem robiť bota na 5%, tak vždy keď sa cena pohne o 5% smerom hore, tak robím predaj. Znova predaj ďalší 5% dole. No a potom keď cena ide dole, o 5% urobím nákup a znova urobím nákup. A takto sa to vlastne ďalej v kuse obchoduje. No a vždycky keď to spraví 5% hore a naspäť na tú istú cenu, tak vlastne sme spravili zisk. Z toho jedného obchodu máme 5% zisk. Gridboti majú výhody aj nevýhody, asi to nebudem tu celé rozoberať. Jedna z tých nevýhod je, že majú nejaký range, v ktorom dokážu obchodovať, a keď to z toho rangeu vypadne, no tak nemáme kapitál, aby sme kupovali ďalej. Keď tá cena bude ísť dole, my to budeme vždycky kupovať 5%, tak proste niekde nám ten kapitál zrejme dojde a už nemáme za čo kupovať, a teda ten grid je vyradený. Čiže potrebujem si spraviť nejaký cyklus, ktorý bude sledovať cenu hore a cenový posun nahor, nadol, a podľa toho nakupovať alebo predávať. Takže ako prvé si potrebujem zistiť, aká je aktuálna cena. Ďalej potrebujem cenovú zmenu v percentách tentokrát. Čiže po načítaní aktuálnej ceny túto cenu pošlem z tohto výstupu do tohto nódu, aby vedel, aká je aktuálna cena, a zadám mu podmienku, ak je cena menšia alebo rovná 5%, čiže ak zo 100 000 pôjdeme na 95 000, tak máme tú podmienku splnenú, tam chceme otvoriť nákup. Tak spravíme buy order. 0,1 povedzme. To máme vyriešený pohyb dolu. Teraz čo ak ide cena hore? Čiže znova túto aktuálnu cenu pošleme do nódu a pýtame sa, je aktuálna cena väčšia alebo menšia ako 5% z tejto. Čiže tento nód, keď sa spustí, urobí to, že tento nód som nevysvetlil úplne dobre, tak to dodatočne poviem ešte raz. Tento price node funguje asi takto. Ako prvé dostane informáciu o tom, akú cenu má porovnávať, čiže načítame si aktuálnu cenu, ktorá je povedzme 100 000, a vždycky keď je tento nód zavolaný, tak on si načíta aktuálnu cenu z burzy, ktorá je povedzme 101, a porovná, či je tá aktuálna cena z burzy o 5% väčšia ako tá, ktorú sme mu poslali z tohto nódu. On si ju storuje v tomto bode. On si ju pamätá. Čiže týchto 100 si stále pamätá a stále ťahá z burzy novú a novú cenu a porovnávajú. No a keď tá nová cena bude väčšia ako 5%, čiže to bude nejakých 105, tak potom je tá podmienka splnená a ideme ďalej. Ak to je splnené, tak spravíme sell. Dobre, toto potrebujeme volať neustále, aj toto. Keď je buy splnený, ideme znova na začiatok. Vrátime sa sem.
odtiaľ takisto. No a to by malo byť celý gridbot. 750 000 aby bolo za čo obchodovať. Vyskúšam simuláciu. Takže niečo nám tu zobchodovalo. Jasne. Nemám čo predávať. Ešte raz to spustím. Tak, teraz už to vyzerá, ak by to malo vyzerať. Čiže nakúpy predaje o 5% počas na datách za posledný rok, čiže od januára 25. A tu dole vidíme, ako tá hodnota portfólia stúpa, klesá, skončilo to nejakých 19-20% za rok. Nie zle. Časť z toho profituje samozrejme aj to, že Bitcoin rastie, ale keby sme sa dostali na tú rovnakú cenu, ako sme začínali, tak by tu bol niekoľko percentný profit, možno neviem koľko. Tu je to vidieť, tento bod začína na nule a cena išla 5% hore, 5% dole. Je to maličký profit, znova 5% hore, 5 dole a tento bod by mal byť cenovo taký istý ako tu, keď sme začínali 0% profit a tu by mala byť tá istá cena, kde už máme nejakých takmer 2%. Čiže ten profit by mal vyzerať nejako takto, že toto je 0 a ako cena chodí takto, tak ten profit nám pomalinky takto rastie. To bol taký úplne ten najjednoduchší grid, ktorý robí proste za market. Ja som si naklikal ako niečo serióznejšie. Mám gridbota, ktorý obchoduje cez limitky, čiže vždy keď začne obchodovať, otvorí si limitku na sell a limitku na buy. Keď cena pôjde jedným smerom, napríklad dole, vyplní sa buy, tá stará sell limitka sa zruší a otvorí sa nová sell limitka a takisto nová buy. Čiže asi by to mohlo vyzerať nejako takto. Tu nás začneme obchodovať. Tu si otvoríme sell, tu si otvoríme buy limit. No a keď cena príde sem, otvorí sa nový buy limit, zadá sa nový buy limit. Tento starý sa zruší a otvorí sa nový sell limit. No a keď tá cena pôjde hore, tak tento buy limit sa zruší, nastaví sa nový buy na pôvodné miesto a takisto nový sell. No a potom tá cena zase znova niekde pôjde. Čiže toto mám poriešené cez limitky, beží mi to už na ostro nejaký čas. Možno to vyzerá trošku zložitejšie, ale je to easy. Čiže takto nejako. Mám tu implementovaný už aj rebalance, to znamená, že ak tá cena ide stále hore, v určitom bode ja už nemám čo predávať a preto musím urobiť nejaký menší nákup, aby som znova mal na niekoľko ďalších predajov smerom hore. Čiže toto už je vyriešené aj v tomto grafe. A neviem, či to niekoho vôbec zaujíma, či by to chcel robiť. Ak to niekoho zaujíma, napíšte mi do komentov, mohol by som spraviť ďalšie video, kde by som toto tu celé vyklikal znova a pekne vysvetlil. Alebo aspoň teda vysvetlil. A vidíme, že live trading vyzerá nejako takto. V tomto editore sa nódy, ktoré sú aktuálne
procesované takto pekne zviditeľnia. A vidíme, že momentálne sa kontroluje, či je vyplnená či je vyplnený tento buy order, takisto tu na kontrolujeme, či je vyplnený tento sell order. Cykli sa to dookola. Ak sa tento order splní, no tak ideme ďalej v týchto cirkusoch robiť, čo treba. Toto tu mi beží ako na testovacom účte za úplne že $7 nákup a predaj, aby som videl, jak to funguje. Funguje to celkom fajn. Tu vidím, že mi to beží, neviem odkedy, 11.8. Tu sú logy, tu sú nody, ktoré sú postupne vyplňované, čiže tu vidím sell buy a následne bol splnený order, bol filmnutý, ktorý 7 jednotka bola sell, čiže tam sa vyplnil sell, následne sa kontroloval balance, či je dostatok na nákup, na predaj a tak ďalej. Tu mám tieto šípky, kde boli nákupy a predaje. Tu bol nejaký celkom rýchly prepad ceny, tu mi to hneď zrtlo 3-krát order, čiže pohybujem sa po percente, čiže toto tu bude mať asi zrejme viac ako 3%, keď to tam 3-krát nakúpilo. No ale aj limitky vidím na grafe, tak toto znamená limit na predaj a na nákup. Čiže ktorý vyplní znova, starý sa zruší, zadajú sa nové dva. Ešte by som chcel spomenúť, že táto apka je vlastne celá teraz free. Sú tu samozrejme nejaké obmedzenia, nechcem, aby mi tu niekto prišiel a naspúšťal mi tu 800 nodov a všetkého a mi to bude žrať server, takže nejaké obmedzenia tu sú zatiaľ, ale pokiaľ to chcete vyskúšať nejak rozumne, napríklad na to DCAčko alebo niečo, čo nie je strašne veľké, tak kľudne vám to pôjde free. Pokiaľ nepoužívate nody, ktoré komunikujú s burzou, tak si to kľudne môžete spustiť aj bez API kľúčov. Naklikám si tu niečo, čo nemá zmysel, len aby som ukázal. Čiže tento tu štart, to je vlastne live obchodovanie. Čiže takto nody sa tu dookola budú vykonávať. Čiže tak sa to vypne. Viem si to aj tu z tejto základnej, ktorý to bol flow 4. Jednotka, viem si to aj z tohto tu základného zoznamu púšťať. Štart a vidím. A tu sa mi hneď vypisujú tie aktuálne nody, ktoré sú procesované. A ja vidím, že nemám tu vôbec dané API kľúče. Keby som volal burzu, no tak to tam skončí chybou, že nemám API kľúče, môžem aj ukázať. Pokúsim sa vytvoriť limitku. To je jedno, 110 000 za $100. Bitcoinu toľko nemám. Škoda. Presuniem sa do trading dashboard, aby bolo vidno logy. Toto spustím. Tak, teraz to došlo na ten buy order a zistilo, že burza vrátila error a kľúče nie sú. Čiže keď to takto spadne do chyby, tak to treba stopnúť, opravím v grafe, čo mám, alebo v tomto prípade zadám API kľúče a môžem to potom spúšťať znova.
Tak to by bolo všetko. Ďakujem za pozornosť. Komu sa podarilo dostať až sem, kľudne mi zanechajte nejaký komentár, kto by mal otázky, alebo mi píšte na Discord. Ak máte nejaký setup, ktorý ste niekedy chceli zautomatizovať, ale netušili ste ako, možno by sa to dalo tu, kľudne mi napíšte, ja by som to mohol vyskúšať a uvidím, či to pôjde. Tak dík, ak mi dáte like, odber, tak to poteší a zatiaľ čau.